Skúšala tanec, skúšala tenis, ale pravú vášeň našla až v gymnastike. Tá jej učarovala ako 5-ročnej, keď sa učila prvé kotrmelce a stojky. Akoby mávnutím čarovného prútika sa dnes z nesmelého dievčaťa stala odhodlaná športovkyňa. Už 7 rokov zlepšuje všetky 4 disciplíny – prostné, bradlá, kladinu i preskok. Z nevinného krúžku sa stal tvrdý 3- až 4-hodinový tréning, na ktorý chodí každý deň po škole. Chce to veľa odriekania a sebazeprenia, zlepšovať sa nielen v milovanom športe, ale stíhať aj prípravu do škole. Školy. Gymnastika sa však už nadobro stala súčasťou našej domácnosti. Žinenky, hrazda, airtrack či rôzne posilňovacie náčinia sú ozdobou netradičnej detskej izby. Tvrdá drina priniesla svoje ovocie, keď sa Katka posunula z C kategórie do B, kde v slovenskom pohári skončila v prvej desiatke. Niekoľkokrát už okúsila, aké je to stáť na bedni a uvedomiť si ten slastný pocit úspechu. Vďaka neustále podpore a práce trénerov sa zúčastnila aj medzinárodných pretekov v Prahe, na Malte a v anglickom kolčestri. Práve v Anglicku Končila vo svojej kategórii druhá celkovo a v preskoku brala dokonca prvé miesto. Okrem tréningov a gymnastického vybavenia je pre tento šport potrebná aj regenerácia, masáže či návštevy fyzioterapeuta. Keď sa to všetko spojí, tak vzniká finančne náročný šport a preto by sme boli vďační za akúkoľvek podporu, ktorá by Katke vytvorila ešte lepšie podmienky na tréning a reprezentáciu svojho klubu Gavžilina a takisto Slovenska.